Si všimol ináč vesmír na tej predošlej? Podľa mňa vyzerá lepšie aj toto. Čo si vôbec, tam boli jedna čiara dymu a 4 hviezdy. Toto vyzeralo veľa lepšie. Jak povieš. Aha, pozri, nový font. Ale tak to mám potichu. Keď dohráme toto celé, ideme hrať Borderlands. Borderlands? Borderlands. Dobre, to je tvoja celkom uchylka, ne? Hej. Mr. Cabbage sa má výrobne. Taká istá grafika tam jak tu ináč, presne ten istý štýl. Cuca. Dosť podobná. Možno trošku slabšie, ale ináč hej. Tak je to už remasterované, vieš. Pôvodná jednotka vyzerala mnoho horšie podľa mňa. Ja to som nevidel, ale myslím, že akože... Animácia je veľmi podobná jak na Borderlands. Veľmi podobná. Taká rozprávková? No také dačo, je to také. To aj ty máš tak potichu ti rozprávať? Hej. Neviem prečo. Strašne potichu to je. Cortana. Cortana. Vigon. Laserové meče. Mr. Cabbage, aký bol deň, povedz. Kapustový. Poznáš Halo? Ešte chvíľku zahráme. Aha, naše obľúbené a one. Máš parádny, kámo, máš parádny nick. Však to úplne vyzerá ako Borderlands, kámo. Hej? Čo ja viem, podľa mňa Borderlands vyzerá lepšie kus, ne? No, má trošku lepšiu grafiku ako toto, ale ten štýl je, ten engine, neviem jak sa to volá, nie som geodet do piči. Strašne ma jebe, že to je poticho a nechci to skipnúť. Počkaj, ešte dáme si settings a dáme si, že audio. Game volume. No ja som si zvyšil audio. Už to je lepšie. This is gonna be a lucky day. OK, a teraz hlasy nás čo, oživia? Sir? Right. Let's thaw him out. Okay. Bringing low-level systems online. Cracking the case in 30 seconds. Aha. Hej, aha, to sme, Master Chief. He's hot. Blowing the pins in 5. Opa, tu máme akože teraz máme reálne, že... Daj aký tutoriál? Serus chlope. Serus chlope. Ahoj. A pozri, nevyzerá to najhoršie. Počkaj, potrebujem rýchlo pozrieť video. Potrebujem ešte nastaviť. Čo si rozjeval už? Typka odpalila, no? Bigon, poskladal sa tu. Yogi. Tu chýba iba padlo. Dobre, tak tady asi nie. Zadiaľ? Si myslím, že hej, no. Zbrane? No zatiaľ nemáme žiadnu. Počkaj, tu typek zomrel so zbraňou, ale nevidím po ňom žiadnu. Sigmund Freud. Kámo, máš takú zbraň už? Ne. Loading done, co bolo? Daj mi zbraň.
ASAP. Daj zbraň, more, ASAP ti vytetujem na ric, more, daj mi okamžite mi daj zbraň. Najlepší vojak na palube do piči a bez zbrane. Lebo akože hudba môže ísť trošku tichšie pre mňa. Ale išla hore hra, akože, išlo to hore, musím povedať, aj pozri sa na HUD je O čím rozprávaš teraz? HUD, to je naľavo dole mapka. Ale čo s ním? Čo išlo hore? Nechápem. Však sa pozri, jak vyzerá, je oveľa inak, je to lepšie. Modernejšie myslím, akože. Co? To čo si? Ti príde akože viac? Krajšia grafika, tak? No oproti tomu, čo sme teraz hrali, tak áno. Fakt? Co ja znam. Kámo, jasné, že to je lepšia grafika, jak na tom predtým. Unreal. Je to asi Unreal ináč, Densko, hej. Neviem, čo to je, ale... Unreal je... Ako viem, čo je Engine. Unreal, ale neviem. To ja viem, len neviem, či toto je zrovna. Neviem. Môže byť, že to je Unreal. Kľudne vtedy v tom čase všetci robili Unreal, aj keď... Čo ja viem. Neviem, najeb to do ChatGPT, že čo to spraví. Na piči som z toho. Audio. Čo je to rozstál, to neviem. Aha. Artstyle, áno, presne, to je ono. Presne, to je vončo, takisto. Je týmto artstylom robený aj Borderlands a ešte nejaká jedna pičovina, neviem si spomenúť, jak sa to volá. Borderlands 2. Hej, aj 3, aj teraz vidíš štvorka ináč do pi. Zatiaľ 42 minút rozpravy. Čo ťa dostávajú deje, ne? Excellent work, Cortana. Thank you. Are you ready? Yank me. Co? Nič, že sa odviazala žena. Žena, umelá inteligencia. Your architecture isn't much different from the Autumn's. Don't get any funny ideas. Don't keep it loaded, son. You'll have to find ammo as you go. Konečná zbraň, hej? Ale bez nábojov nosí Gaďo. Máme zbraň? No čo teraz on dal, ne? Dajakú. Get moving, Master Chief. Nemám žiadnu zbraň. A nie. Ale dať sa mi dať do ruky, neviem, co to bolo. Kámo, tlač tab. To co, To sa kámo? aj tebe deje? Vidíš to aj ty? Hej. Hej. Čo je? Ja neviem. Myslíš, že to prepína do neremastrovanej verzii? A asi, hej. Asi, presne. Jebe. Tak to je brutál. Isto, hej, kámo. Isto, hej. Tak práve som sa pošikal, toto bolo úžasné. Kámo, pozri sa na to. Krajný rozdiel, ne? Tomu ver. Aj tá zbraň trochu lepšie strieda, no, teda inak. To jak si dal ten tab, akože to čistou náhodou, alebo jak si na to prišiel? Hej. Si celo shift, si dal tab, ne? Dačo také. Zaučím naľavo. Ale akože... ten displej, čo ti ukazuje náboje, a tak vyzerá hrozne, kámo. Čo ti jebe? To je, keď ideš hrať do obchodného centra, do tej kokotiny, kde sú... To nie som môj? Čaute. Hej, tu. Hej, ja, sorry.
A za tebou bol týpek, preto ho strieľali. Hej, a keď si chceš vyskúšať virtuálnu realitu, ale tá virtuálna realita je z roku 2015. Som zdochol. Si zdochol? Čo tu si? Už hej. Si bol mŕtvý? Hej. Nechod mi pred. A jak mám strieľať potom? Ale dobré je to, že mám 540 nabojov, inak asi trošku prišli na to, že... Vajdi, musíš kus počkať. Hneď to bude vadiť, dobré? A ti napíšem. Ty máš 600 na bojov, ja mám 70, ak to je možné. 600 nabojov mám, ver. Tak si povedal, ne? Však mám. OK, toto vyzerá byť dobrá zbraň. No trošku je zmenili zvuk podľa mňa a tak. Ale ja si kámo myslím, že to vôbec nevyzeralo zle ani pôvodne na to, že kedy to vyšlo. Už to vyšlo v nejakom 2000 roku. No dobre, ale tak teraz si dobre, že nič iné neexistuje a zrazu toto začneš hrať. Tak nič iné neexistuje, ty. Ale tak dobre, že hovorím, že ono. Že v tom roku proste tie hry neboli nejak extrémne výjimky. Ja hovorím len o tom, že... A to, že to bolo pred 25 rokmi, kámo, tak vôbec to nevyzerá veci. Aj tá pôvodná grafika. No to je. Samozrejme, že je to staré už dneska, že to je normálna vec, ale že... Bolo to nadpremérne na tú dobu, podľa mňa. Však to hovorím. Covenant, on the landing above us. On the landing. Tak poďme tam. Kde sú dvere do piči, či schody, diga dvere som zajebal. No, Toto je riadne brutálna zbraň. Tá istá bola aj v jednotke, len bola na kokot. No. Práve no. Akože v tej, čo sme hrali, Halo Reach. Hej. Aha, mám granáty už. A s čím strieľaš granáty? F-kom? F-kom stále, hej. Ale nedá sa to nejak šprintovať, alebo čo? Nie, zatiaľ som aj ja skúšal, ale... Nešlo mi. Furt som musel prestať strieľať, keď si išiel okolo. The life pods are launching. We should hurry. Vraj, že dvojka vyzerá najviac byť The Covenant are destroying the life pods. zremasterovaná zo všetkých. Blast door closing. We have to use the ship's maintenance access ways. Follow the nav point. It will lead you to an opening. Now point. Čo máme nasledovať? Navigation point nejaký. Jaj! Ešte tam chcú grať, ne? To som myslel, že sa otvára F-kom.
Tam bol vec, tam nedalo ísť. Aha. Dobre, ale to smatuje, nič nevidím. No ja, hlavne to sa, no. Budú gadžovať teraz. Napravo idem. Kámo, furt žije! Kokot jeden. Co si to doluje? Dobre, ale aby som bol v obráze, oni nás teraz vlastne keby, že čo? Oživili, alebo nás zobudili, alebo co s nami Ja zrobili? neviem, a ideme dobre vôbec, alebo čo sa A tu sme tá deje? istá postava, čo sme boli v Reach? Neviem ani ja, čo sa deje vlastne. Tu sme už boli, ne? No hej, lebo tu sú mŕtvi už. Aha, asi tade. Áno. It looks like the Covenant wanted to catch you napping. Nemôžem furt šprintovať. To furt toto? To furt co? Opa. Ja aj nie, to už je ďalšia časť. To je jednotka už teraz. Tu máme ísť. Však odtiaľ sme prišli, ne? Aj? Aj odtiaľ sme prišli. Co ja znám? Nie? Podľa mňa ne. No, podľa mňa hej. Aj odtiaľ sme prišli. Už to bol úvod? Hej. Tak. Som sa stratil. Poď za mnou, kde si? Idem, ja ťa vidím. Ísť ďalej, ja ťa dobehnem. Koľko tak som sa zľakol? Skurvisíni mali. Tam si sa aj dostal. Cez dvere. The damage to the superstructure is extensive. I don't know how much more abuse the Autumn can take. Abuse the man take. Či kokot. Čo tebe, koľko ich tu je? Tš. To čo si im hodil jak fresky? Som skápal, myslíš, že má v spálne jak frič? Čiže hej, asi hej, too many enemies nearby. Už som tu. Vítaj. Co mám za zbranie teraz? Asi žiadne, ne? No weapon. Strašne som ho rozjebal. Tu mám dajaké teraz. One last lifeboat. Quickly, get aboard before it launches. Now would be a very good time to leave. To Cortana nám bude asi pomáhať celú hru, ne? Jak umelá inteligencia. Cortana? To čo je do piči sesternica Shakiri? Že Cortana to tá AI, ne? Ja viem, meno má jak sesternica od Shakiri. Shakira, Shakira. Tak to je priame neuveriteľné. Že prečo si taký myslím? The Autumn's accelerating. Keys is going in Myslím now. si, že sme to dneska už rozoberali. Á, takže toto sa bude odohrávať len v tom ringu. Sure you wouldn't rather Myslíš? take a seat? Do vybračnom kružku. Nemyslím si. Však teraz tam dopadáme, I nevidíš still to? had fingers, they'd be crossed. Odzemaš prsty. V riti.
došiel hneď na toto more, počítač je taký, že jebe ti. O čom rozprávaš? Nič, že teraz som hral ten Mirage. Jaha. Najdlhší prolog na planete, že majú som už mal nervy, som to vypol. Robíš celý čas kokotský tutoriál, potom vlastne skončí ten prolog a zás robíš znova tutoriál a ja že vám jebe, more, už chcem píchať nožikom ľudí do krku tý kokot a nie tu skákať po skalách jak šimpán z more. Tu sme skončili, no. Are you alright? Hej, to si spomínam. Are you... The others. The impact. There's nothing we can do. Fú. Počkej, som na myške teraz, musím sa prenastaviť. Tu sme skončili, a však tu sme začínali vtedy, veď tu sme prešli, čo? Warning. I've detected multiple Covenant Máš dropships pravdu. on approach. I To sme recommend moving Máš into pravdu, Tak, máš tak. pravdu. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this lifeboat died in the crash. Sir Giorgio. To je nejaká pičovina, nie? No čo, to je začiatok, kámo, ty si dal new game? Nie, ja som dal resume game. Resume game si dal? No, hej, tu sme začínali. Ja, že sme boli... The impact. Co? There's nothing we can do. To ja neviem, bratu. Dal som proste iba pokračovať. Vieš, kde sme boli? My sme boli tam, čo sme zachraňovali tých ľudí. Recommend moving into those hills. Tie skupiny ľudí, vieš. We're lucky. No je možné, že sme nedokončili point, takže nám to neuložilo, alebo čo. Jebe, však tu kamoše, tu sme strašne veľa prešli. Inbound. They must be looking for survivors. To ja I neznám do recommend piči. immediate evasion. Akože vlastne tá úloha je to, čo teraz, ale... No tak možno, že sa to... Ináč, toto sa mi fakt páči, že si vieš prepínať medzi remasterom a pôvodným. Dobre, tak ja vám teda predstavím Halo. Kto nepoznáte Halo, Halo, to znamená to- ahoj, akože hola, ola. je to FPS shooter, hra z sci-fi z roku 2000 pôvodne. To je remasterovaná verzia Master Chief Collection. S Mikeom sme hrali Halo Reach predtým, ktorá vlastne prechádza tomuto Halo príbehovo, kde sa vlastne bylo ľudstvo s týmito mimozemšťanmi. Kde si? Však už poď ďalej, ne? Však ale keď v tejto hre sa nedá šprintovať, asi by sme to mali preskočiť na tú dvojku, lebo ja sa zajebem. Kamoš, ty buď ráček teraz. Teraz ti ide všetko pomaly. Hej, okrem toho, že oni šprintovať môžu, to je ináč pohoda. Nemám sa jak vyhýbať tým skurveným hajzlom. Skáp, ty kokot! George, ináč prišiel si o podľa mňa skvelý zažitok z Mafie. Práve som to dohral. A bolo Kámo, to... Ja neverím, že tu proste ten šprint není. Není kámo, podľa mňa. No ako teda neprišli sme na ňo zatiaľ. Neviem, skúšam stískať niečo, ale... I'm reading a lifeboat beacon over the next hill. Kde je one? See if there are Co? any survivors. Bindings. Vidíš, tu je Binary checkpoint. movement. Checkpoint done. Čiže bolo checkpointy, aj vtedy boli checkpointy, podľa mňa. VSD, space, left, ctrl. Není tu žiadny šprint. No, Zažiješ. ja neviem, kde mám hlavne pozrieť one. Save games, proste dal som iba pokračovať. Lebo však new game by bol nejaký prolog a tak ďalej, nie všetko od začiatku, toto je iba keby pokračovať. Vlastne hej, lebo som boli aj na tej lodi ešte predtým, nie? Čo nás prepadli na tej lodi. No však to dosť sme už zahrali, áno. To je pravda, hej. To bol vlastne ten výsadok, hej, no. Á, dobre, nesme až tak vzadu, no. Aha, to je to prvé, tak potom sme boli iba kus ďalej, no. Hej, to len kus ďalej sme boli. No, George, počúvaj, som drtil, ne? Mafiu. Kámo, a extrém to bol. Absolútne mi to nešlo. Som skapínal, 6000 krát som skapal. Pozri si klip, čo je vyššie. Na zdravie, ďakujem. Nech sa páči. A akože toto, že tu není šprint, kamo, je veľmi veľký pojeb za mňa. A ja viem možno, že prečo nás nesejavlo minule. Lebo ty si furt utekal aj priebaný, hej, duš odo mňa. A možno, že
sme aj niečo nezrobili. Ty si vôbec nebol pri mne vtedy. Ty Pamätáš si si? nebol pri mne, podľa mňa. Ale je to možné. Ale každopádne sme našli tých ľudí. No pri každom jednom... Pri každej jednej tejto kokide musíme počkať, keď prídu tí debilkovia ich vyzdvihnúť a odísť preč, ne? No, mali by sme, hej. Ale hlavne toto sú nepriateľské lode. Ja sa zajebem, že tu sa nedá šprintovať proste. Ja kým sa k tebe dojebem, tak pol hry prejde, normálne mám nervy na to. Najdynamickejšia hra, ty kokot, a oni zabudnú dať šprint. Zabudnú. Však ale tak nie, ty kokot, to čo je? Mi nehovoria, že v roku 1924 nebol skurvený šprint na hrách. Checkpoint's done. No a ja si nepamätám takéto rádiové ináč nahrávky. No akože takéto komunikácie, vieš. Čo? Spamätáš také komunikácie pre šťarom, keď sme hrali? Presne toto isté povedal. No aby ste vedeli teda, o čo ide, hej. Ľudia sa bijú s týmito mimozemšťanmi, sú vo vojne s nimi. V predchádzajúcej hre vlastne prepadli ľudstvo títo mimozemšťania. Na planete Reach. Tam sú ďalší prichádzajú. A to bolo vlastne naše posledné také obranné pásmo, o ktoré sme prišli, ale získali sme aspoň takú látku, ktorá... Získali sme takú látku, ktorá oživila tú postavu, za ktorú hráme my. A teraz teda nás zostrelili z vesmírnej lode a pristali sme na takom také okrúhlej stanici proste. To nie je planéta, to nie je ani... Aj nie je nič také zaujímavé, tu sme habarovali a budeme sa snažiť odtiaľto dostať. A popri tom zachrániť ľudí. Hej. Lebo, jak vidíš, tak sú tu nejakí vedci, Sú tu nejakí moji ľudia. takých, ktorých treba pozachraňovať. Georgie, aký deň, povedz? Začína ti nočná, či už je 11 hodín, kámoš, to podľa mňa už hodinku si na nočnej. Vyzerá, že dneska aj pracuješ, čo? No co teraz? Ale že aj pracuješ, či Tu niekde tu bude ešte či kokot jeden. si len v pobehovať. práci? Tu sú dvaja. Bol problém s robotom jedným, tak som musel zasahovať. Už drž piča, príď, ty cigánka vyjebaná. Roger, Echo 419. This is Fire Team Charlie. We read you. Is that you, Fohammer? To je to tvoja matka. Fire Team Charlie. Good to hear from you. Fohammer, we need transportation to the command shuttle. I'm on my way. More lifeboats. They're coming in fast. If those lifeboats make it down, the Covenant are going to be It's right on funny top. because it's true, no? Fohammer, we need you to disengage your Warthog. The Master Chief and I are going to see if we can save some soldiers. Roger, Cortana. No. To už sú naši, ne? Okay, Charlie Team, Warthog deployed. Search for additional survivors. No, to sme boli. Roger, Fohammer. Stand by to evac survivors. Ale kámoš, my sme pešo išli, my sme nemali auto. Nemá sme auto. Echo 419. Však ty si tam utekal, kámo, úplne. Fohammer out. Na pešo sme behali. Checkpoint's done. Ale možno za to sme tam nevedeli, že čo sa má ďalej diať, lebo... Pamätáš? Cave is not a natural formation, Ne, tu sme sa Someone krútili built it, dole ako so koti, it podľa must mňa. lead somewhere. I've hacked into the Covenant battle network.
They're actually broadcasting tactical data on unencrypted channels. We should show them who they're dealing with. Master Chief, I'm going to use your suit's transcom system to monitor their chatter. Vypnúť, že zapnúť by nepomohlo. Isto. Ale nemáš pravdu, však ešte sme ten most tam porešili, ne? No tu je tá pičovina. Hej. Hej, dobre, to nemusíme teraz kúkať. Môžeme ísť ďalej. Čakaj, dúfam, že stade sme neprišli. Či? A máš veľa roboty, Jožko? Či máš čas? Nie, neboli sme tu ešte, ne? Boli do pí. Checkpoint zdám? Počkaj, checkpoint zdám, tak možno sme dobré, počkaj. Podľa mňa nie sme. Nie sme? A prečo ma dalo do checkpointu? Počkaj, idem. Len mi kúknem hore, počkaj. No, dobré, skúsim to ešte raz pozrieť. Nie, lebo si pamätám, že sme dali nejaký most dole, ne? Tu no. Sme boli v takej miestnosti a most si... Áno. No počkaj, choď rovno. Choď teraz doľava. Ešte fuj rovno. No nechoď teraz hneď doľava, ale že ty Za tým, ne? choď. Hej. Doľava. A tam sa nedá ísť. Tu hore rovno. A sme tam. Preskok. Jo, toto sme mali preskočiť presne. Teraz momentálne mám čas, lebo to všetko zase stojí. Paráda potom. Čo sa stalo? Si rucel granát na teba. Si nevidel? Ne, lebo sa mi minimalizovala hra na chvíľu. Tým granátom ti vypol hru podľa mňa. Genio, nech zdochne. No dobre, tak beriem späť už celkom dosť. Sme boli. Tu si zapol ten most, ne? Kde to bolo? Kde si? No, pri tom moste, jak sa končí. Dobre, ty si našiel vtedy taký počítač kde. Aj, už idem. A tam hore, hej. Vieš prečo? Lebo on pozerá na nás zdieľaný chat. On má zapnutý síce osobitne svoj stream, ale zároveň máme zaspustený spoločný stream. Koľko majú životov do píči matky vyjebané na to, že ja nemám šprint? A do toho spoločného streamu máme zdieľaný chat. Čiže keď napíšeš tu, uvidí to, ale keď napíšeš jemu, tak to neuvidí, lebo má zapnutý spoločný chat. Nemá zapnutý osobitne svoj vlastný chat. Čo ja vidím, to koľka ti môžete hrať najviac? Či čo? Akože môže ho vidieť, ale musel by ho mať osobitne zapnutý niekde inde. Mám, ale prečo to nevidím v našom jednom čete všetko to, čo zapičujem? Teraz som to vysvetlil. Teraz som to vysvetlil. Že prečo? Lebo ty máš osobitný chat ešte, svoj vlastný. Máme svoj zdieľaný, ktorý ide cez môj chat v podstate, a potom máš ty ešte svoj osobitný. Lebo ty napríklad by si mohol streamovať aj bez toho, že by si svoj stream nezapal predsa, nie? No a vlastne kebyže nezapneš ten stream svoj, tak by si aj tak videl tento chat. Zajímavé. Felice zajímavé. Isto si nepochopil. Akože pochopil, ale nechcem na tým rozmýšľať už. Takže kľudne píš tu a to uvidí. To je, keby si písal jemu.
Idem šoferovať, lebo ty nevieš podľa mňa. Dobre. Poď strieľať. Čakaj, idem na dielo aspoň. Však hovorím. Za nami, Gaďo. Kde? Čo je za kokotina toto, že sa... Čo? Nič, keď držíš Ačko a máš... No však nie, však Miško šoferov ešte si zabudol. Aha. Drifting. There's new traffic on the Covenant battle network. A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. Čiže musíme vlastne na Margo misie zachrániť Gaďov. Kámo, ty mi niečo hovoríš o šoferovaní, hej? Však ale driftujem. Reunion Tour. Kámo, tu nás malo akože podľa mňa vrátiť hneď tam na začiatok. No. Takže zajtra máš voľno, hovoríš? Viac menej akože... Nepotrebujem stať o 5. No tam je hore jedno. Však konečne, ne? Kámo, však koľko si teraz 3 dní po sebe tak stalo? No... Vodičej robil v Batizovciach. Toto horšie aj v Mihaľovciach, podľa mňa. Čo v Batizovciach je na ceste, iba to tam sa jak naučil. Jebe, ja som robil 2-krát vodiča, kámo, za život. Ja oveľa viac ovládam vodičak, než vy všetci. Aj ty vládaš, keď ti ho zobrali, najviac z nás. No, však áno, ale robil som ho 2-krát, čiže... Chápeš, double skill. Alebo To je double jaskyňa? neskill. Co? Nie je to jaskyňa, jeba na to, ideme tam, nie? Absolútne nie, kde chceš ísť teraz. Máme nájsť 3 additional groups Tu je jeden. preživších. No, áno, a tu sme asi boli a tu sme sa asi aj vypli potom. Taký tušak dajaký. Ne, ešte jednu sme podľa mňa dali. Alebo možno aj nie, neviem. Dobre, ty strieľaj, ja idem znútra. Taktika jak včera. Kámo, úplne to isté si spravil včera. Tu si ma nechal a ja som vlastne musel potom vystúpiť, bo už som nikoho nevidel. Nie, že by si s autom išiel dnúka, kámo. Však ale jak tam chceš ísť znúka? Nič neviem na to. Úplne to, za klobásu si dostal, Majky. Vodičak. Priznaj sa. Za klobasu? Čo ty No. si? Za počík. Za počík. Low ammo. Fú. Zvuk. Fú. Zrazu som nemal ammo a už mám 460 nábojov. No, kde sú ľudkovia? Musíme ísť dnu nejak. Hej. Na to tam idem. Kde tu bol kokocký otvor dole. Ja idem z vrchu pozrieť. Podľa mňa tu som dnu. Aha, nedá sa. No tak to je skvelé. Tu tam je na veľký kokot potom vlastne. Čo? Á, prichádzajú Čo si ide? Hej, také letadlo. No idem čo, dole naši k tebe. sú? A to neviem, či sú naši, to nie sú naši podľa mňa. To nie sú naši. Ich budem musieť ešte hej, presne. Choď rýchlo po auto. Mám granáty. Opa. Jaké šprinty s autom.
Ideš hore? Poď. Ja to budem šoferovať. Echo 419 to Cortana. Come in. We Serus. read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. Oni prídu tu hore podľa mňa. Lifeboats in your area. One near a rock slide. And another near the cliff edge. Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Tam potrebujeme ísť. We're on our Nie, nie, to už idú tam oni. Ale tam je východ von. Mhm. Co robíš? Chcel som do streliť, lebo zavádzal kokot, nie? Však vidíš, že ideme. Čo si myslí o sebe? Čurák jeden. Dobre, to by sme mali. Dobre, takže dust off. Vybavený. No, hore je jeden. Koľko má tento modrý do piči? Tam ideme, teda. Hej. Maybe they took Tu sme cover. boli, tu sme skončili. Let's check it out. No a oni sú teraz, tu sú dole. Šoferuj, ne? Však som... Co robíš? Jak čo robím však? Drifty na mieste. Kde strieľaš? Ešte jeden, ne? Ne, už všetci. Uej, granát. Sme skapali obidva? Ne. Ne, ty si prežil, dobre. Ale nemám veľa života teda. A keďže nemám šprint, tak musím odkráčať z betlu. Ale ešte bola strana, kebyže sa dá volkovať, vieš. We should search the interior of this structure before we leave. Choď tak, kde sa nebudeš byť, prosím ťa. Jaj? No, už. I've called for an evac. No, naši. Marines, assemble for evac. Pronto. Toronto. Kde si, tu si? Už ideme vonku. Jo. No a co sme chodili hore dole a sme nevedeli, čo ďalej. No musíme pozabíjať všetkých buzerantov. Som vstúpil rovno na granát zase. Nie, to on vybuchol. Kámo, dáš celý zasadník do vajčaka a on... Ten modrý má strašne veľa healthov. Aj, extrémne. 419 to Cortana. Foehammer's on station and ready for another pickup. No chá bohu, Affirmative, bohu. Foehammer. We're ready for dust off. Approach when ready. We're going to look for the last lifeboat, Echo 419. Good luck. Takže môžeme ísť ďalej, hej, teraz. Hej, Dobre. tam to je za touto horou asi. Tam no. Kde je to auto skurvené? Tu je. Máš ho? Nie, Včera do sa granát. piče! Čo ti jebe? Skurvené Ečko na nastupovanie do auta, to kde videli?
Kámo, jak si hodil granát do toho auta, to čo bolo? Ne, som hodil a nasadol som. Hneď. Ešte presne. Chcel si spolu jazdca, asi, vieš. Doprava choď. Tam? Hej. Tu hore? To nevidie. Tam? Čo si? Nie Musíš- tam, ale... Aha, dobre, nič. Prepač. Tu som Bol išiel. naopak. A tady sme neprišli náhodou? No z mojej strany je tu doprava, čo si myslel. Čiže ja to teraz idem obísť. Ale ináč je halo, že to je nesmrteľné auto. No, možno, že neviem. Kámo, už dostalo dva granáty dostalo. Né! Čo ti jebe? Cliffhanger do piči z neho sa stal. Máme auto, idem sa prerovať more, lebo to nemá období. Yes. Tu vyzerá, že to môžeme ísť. Dobre. Toto tvoje nebolo za 1000 bodov. Warning. I picked up reports that the Covenant has located and secured the Pillar of Autumn's crash site. The good news is Kde to je do Ethan's still piči? alive. Tam sme Bad prišli, news ne? is that the Covenant have Aj? captured Tam to je. entire surviving man. Tam to strieľa hore. Let's hurry and find the final lifeboat so we can link up with the rest of the survivors. Tade. Už to vidím. Môže byť. Nie, Nie, kámo, to stade piči, sme prišli. Už sme už boli. Dobre, ešte raz. No, Boli sme tam oproti, tu sme boli. hej. A teraz sme prišli stamať. Čiže... Dajte sa, choď tam. Tam, Hej, kde streľam. Tu je Gaďo, zabij ho, ne? Survivors detected. Marines are concealed in those rocks. Nič, tu asi už musíme zísť. Sú naši. Sila. Táto piči, jak som sa smial z toho. Nie. Nie. Vieš, jak počuť? Počkaj, jak to... Vieš, jak počuť človeka, ktorý padá z balkóna a ty si na šeske. Miau. Počkaj. Tak, som to úplne dojebal. Jebať na to. To si to dojebal. Úplne že zle. Jebe ti, chod do piče s tou kokotinou veľkou. Kámo, ten šprint, nainštalujem ho tu. Prísť tam bol, nakodujem hru a nainštalujem tu šprint. To jak im jebe, že tu není šprint? Normálne vám chodím napísať mail, že či ste fetovali vtedy, alebo čo? Ty si v aute? Hej, To ty strieľaš, hej? hej. To ten typek, čo je nesmrteľný?
Toci sú dosť slabí ináč. Ty zaštriaš teraz. Potom? Hej. Poď tu radšej bližšie s autom. Poď zed. Toto asi nezničíme podľa mňa. Ne, nedá sa to zničiť. Ešte takto? Inde, keď... Odtiaľ to preč. Tam na druhej strane, Choď doľava teraz. Tam som videl, víš. Kamo, ty čo si zaspal? A držíš plyn, alebo čo robíš teraz? Chcel som ich zraziť, ne? Zmizol, že on si dostal. Mikrospanák. Roger that. I'm on my way. New traffic on the Covenant battlenet. I found Captain Keyes. He's being held on a Covenant cruiser, the Truth and Reconciliation, a ship I disabled before we abandoned the Autumn. The Truth and Reconciliation touched down on a desert plateau roughly 300 kilometers upspin. V pohode s rohom. There's our ride. Get aboard and let's get out of here. OK. Welcome aboard, Master Chief. Ready for dust off. We should move out, Lieutenant, and then we'll need your help on a rescue mission. Pekne. The enemy has captured Captain Keyes and are holding him aboard one of their cruisers, the Truth and Reconciliation. The ship is currently holding position approximately 300 meters above the other end of this plateau. So how do we get inside the ship if it's in the air? Corps issued me a rifle, not wings. There's a gravity lift that carries troops and supplies between the ship and the surface. That's our ticket in. Môže ti sniperku do piči dragunov? I should be able to lock on to the tracking signal from Captain Oj. Keyes' neural implants. Ideme mať akože Call of Duty teraz Modern Warfare, hej, misiu. Go, go! The Corps ain't paying us by the hour. Go, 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 Stick to the go! high ground to the right. It should be able to Call take of on Duty the Modern Covenant Warfare. without being Černobyl. spotted. I've detected Covenant stationary guns near the next pass. I recommend using your sniper rifle to take out the gunners while I call for Marine support. Get ready to move in to support. Počkej, hneď sú tam s rohom The ináč. Master Chief is going to covertly take out as many of the Covenant as he can. Aha, ty už sa tu fajtíš, hej? Until we hear the enemy return fire Yeah. on us. That should let us keep the element of surprise. Let him have it! Alert! A Covenant is making a run for that stationary gun. Take him out. Kamo, ty si ma zabil? Tak som tam hodil granát, nevedel som, že tam ideš. Bohužiaľ, už som ťa tam iba videl pribehnúť. To sa s tým nedá chodiť? Asi ne. Ešte dialo, ne? Iba. Tak ale... Aha, dá sa obrátiť naopak. Vyzeralo to tak, že... What the? Ty si počul, čo George ináč povedal? Čo? Že keď budeme chcieť hrať Split Fiction, že nás zasponzoruje. Ja hovorím, som sa smial, čo si videl Reelsko, alebo čo? A on, že hej, to som sa smial.
Kokos, ešte raz sa netrafím do niečoho a odskak... No dobre. No to čo je za hudba? Koľko má skurvených životov, ten vyjebanec. Jak sa dostal hore? Aha. Oh, no ammo. To čo ich je to nekonečno? Covenant forces detected up ahead. The path up on the left should let us sneak up around them. We'll hang back while you get into position, Chief. Jasné. Nechajú ťa v štichu. Kámo, to čo je za loď? Team Charlie, move up on the left. You should be able to flank the enemy. Roger that. I don't care about flanking the enemy. Kámo, tento má normálne 1000 životov. Treba prebehnúť a dať čupu. Ja som pri tom ďalej teraz. Sa snažím odstrániť. Koľko tak to vôbec nepríde. Ma zabili? Ma zabili. Ale dobre, ale budem mať zbraň aspoň. Kokot, není tu šprint do piče. Skapali sme obidva. No ammo. We're directly under the ship now. Ja mám Doslova. nejakým spôsobom neviditeľnosť. Podľa mňa... A jak? Fakt? Netuším. Covenant use a gravity lift to move troops and supplies between the ship and the surface. We Fakt need to netuším, ambush čo them sa at the stalo. grav lift's loading zone and use the lift to enter the ship. Si počúval? Hej, nejaký lift and enter the ship. Toto som ja zachytil. A vôbec neviem, kde máme ísť. Ale tak asi tu niekde. No, vieš čo? Tu, pod za mnou. Vidíš, kde som? Hej. Tak tu vyzerá byť nejaká cestička. To bude ono. To bude ono. Covenant forces sighted. Let's hit them, Charlie team. Ja nebavím teraz hitmana, že by som že by som staltoval. Tu idem na dialo a poštredám všetkých. Spraviť aj ja. Už nikoho nevidím. Tu som ja. Tu som ja. Do piče. Nedá sa zničiť tá loď. Čakám, kým ma oživia len. Len si one. Too many enemies. By si mohol, ne? Sa schovali. Konečne do piči vyjebanej. Fú, čo tam prišlo? Ja, to je ten lift. To je ten lift. A čo? Nič sa nevie. Môže... Možno ich zabiť musíme najprv. To je isto, hej.
Granát 48 sekúnd vybuchoval. Včera som ho hodil ešte predtým, než sme vypli. To čo, nepokapu? Ja skúsi do toho liftu ísť. Však furt sa tu zjavujú do piči. Aha, ja mám ammo. Dobre. To čo mám ich, akože proste stále iba drtiť? Asi, hej. Podľa mňa. Vidíš dokoľ ešte? Checkpoint. Skúsim ísť k tebe. Neviem. Bol si. Kde sú? Á, tam je. Skapal? Hej. We've secured the area. Let's square away the grav lift. Marines, prepare for boarding action. No, idem tam. Yes, sir! Once we're inside the ship, I can home in on the captain's command neural interface. They'll probably be in or near the ship's brig, which should narrow our search. Into the belly of the beast. Ideme rozmetať celú loď. We're in. I've got a good lock on the captain's CNI transponder. No Covenant defenses detected. What? There's no covenant here. You think maybe nobody's home? Zase som neviditeľný. Tu som niečo zobral zo zeme. Alebo si to čo stisol. Ne, nestisol. O, tu je zilot. Ten... Presne. Easy, easy, easy. Ja fakt mám pocit, že to je taký zilot a to ty tu beháš neviditeľný. Ja nemám gratis, ty máš gratis takade? Neviem, mal som. No, piče. Zľava. O ničom. Slabí sú. Tu je nejaké zelené dvere sú. Aha, to nič. To sú len prechodové. Wow, to je bossík, som si ho nevšimol. Tých sme nemali radi, v Reach. Zozadu do nich treba strieľať. Area secure, sir. We better keep moving. How about that door? Čiže ešte vládzate? Ja už nie. Ja som taký, že oči zatváram. Ja tiež, ja som stál hľadil o 5 ráno, čo som šiel o jednej spáty kokos. We could use the side passages to find a O way around. jednej? No, Ja, ty si bol v tom meste ešte, ne? We can hold this position Aye. if you can find a way around and open the door from Fú, the tak other to si... side. A potom si išiel rovno cvičiť, ne? Find a way to open this door. We need to find a way to open this door.
To poďme find the way. Ostatím tam asi nevymyslíme, ne? Či co? Musíme prísť na to, jak to otvoriť. No píči. Čo otvoriť? No dvere. Tam dole. Piť vodu. Kámo, ten modrý je nesmrteľný normálne, mám nervy na ňo. Je, dosť silný, no. Ne, že silný. Akože dlho strašne vydrží. veľa nábojov to trvá. Čo ti jebe? Som ťa zabil? Zabil si ma. Už 4-krát túto hru. Kámo, však aj ty si mňa zabil. Kedy? No, neviem, granátmi už pár granátmi si ma už zabil. Ale to bolo práve pre 2 týždňami. Však aj dneska si ma zabil, ešte si mi hovoril, že... Ale to... Čo sa stalo? Si zdochol, že idem znova? No, ešte len tam hore vidíme. Ešte si mi hovoril, že ja som ťa videl pribiehať. To už bolo neskoro. Ale táto zbraň ho dala celkom dobre dole. Wait, that's the locked door down there. People waiting on the other side. The doors to open it must be somewhere in this room. Nie. Zase si ma išiel zabiť, ďakujem. It must be somewhere in this room. Však tam. Hej. Ale neviem, že či to je... Dobre, idem si to pozrieť. Čaute. Dajme toto kolo a potom už sa rozlučím. No, ja tiež. More, títo len utekajú do piči. po Oni tej takí mape. sú takí divní, hej. Tu všetko len uteká a tu není šprint. Všetko okrem nás je iba primárne náš šprint. Nič iné nemajú. We should get moving. Tvoja matka je clear, ideme na to. Koľko taký je múdry. Doteraz mu dvere trebalo otvárať a bude mudrovať, more. A kde ideme teraz? I don't see anything. Takže ja si tu. Kokot. To som bol ja. Si do mňa streľal? Ja do mŕtvoly som strieľal. Nie, kto? No, už ich vidím.
Čo je Ricka Mortyho pozrieš teraz? Ja? Hej. Však vlastne kto iný by nás počul. No, Asi neviem, Je. koľko ľudí tu máme. ale teda počul. Kto by ti na to ide odpovedal, jak ja. Cez Mike. Jak sa mám dostať hore, komu mám na tomu dignúť? Jak sa máš dostať hore? Daj, jak sa tam dostaneme, podľa mňa. Ešte takto? Tak kde? Hore sú. Nielen. No. Dobrá otázka. Wait a moment. I'm going to access the Covenant BattleNet and locate an override code to open a door. Aj, bosovia. Easy. Si zober, že koľko problémov zrobí jeden Master Chief, než ešte dvaja. No to môžeš, ešte keď za ňou hrám ja. A ty. No čo robí tá operátorka? Máme jej zavolať, môže, že počúvam a som ty hlúpa piča. Keď mi do 5 minút nabehne internet. No, máš šťastie, more, si taká pomalá. Ťa počula. I can't guarantee that it won't lock again when it closes. Bude. Si ma chcel zabiť? Si ma aj zabil asi. Čo? To som určite nebol ja. A teraz budem neviditeľný podľa mňa, keď po ňom prejdem. Nie? Nič? Podľa mňa ne. Raz som prešiel po nejakom gažovi, čo bol predtým neviditeľný a ma zneviditeľ aj mňa. Aj mňa. Granáta nepozor. No tu je neviditeľný gadžo. Hej. Už idem na boje. Si mením zbraničku. Asi nie. Asi máme ísť dnu na aute, alebo čo ja viem. Tu na okolo asi. Dajak. Tu sme hore, jak si sa pýtal, že jak sa Za dostaneme. nami. Za mnou. To co bolo? To sú kamikadze. Ty tušíš, kade chodíme? Či len ideš, kde je otvorené? Ja bežím. Dobre, už sme dať hore. Počkaj.
To zbránca mi už veľmi nepozdáva, musím povedať, no nemám na výber. Pozdravím Zilota. Som povedal, ale zabil ma. Ale on ma na šupu zabil, kámo. On stále ide na šupu. Do piči! Až tu sme. A dosť. Kde je ten kokotský zilot? Tu je hneď. To teraz sme hrozno bradovali. A, tu mám ísť. Však tu isto hore, ne? Ale ja nemám žiadne naboje už. Ja som zase niečo spravil, ale neviem čo. Čo si spravil? Activate Terminal 3 on the... Kámo, to má taký damage tá zbraň. Ešte, to čo si zrobil teraz? Však tu dole mám ísť, pozri, keď sa otočíš. Ale ja zase pozerám na cutscénu nejakú. Jaj. No dobre. Ale dostal som achievement. Chod si to pozrieť. Aj? Tak budeš mať achievement. A tu ich nezbieram. Construct, who is your maker? Sadness and disrepair, Oracle. I am unworthy. I was not made. Never made, but you are right here, where you should not be. Tell your charges to cease their efforts immediately. Quarantine must not be violated. Construct, respond. Jumbled grass. Familiar terms. I serve. None serve me, Oracle. Your charges must cease all aggression towards the Reclaimers and leave this installation at once. Construct, you are dangerously close to unleashing a force you cannot comprehend. To je, že to, že vznikli? Asi. This is most inappropriate. We follow the path, and I am part of the stone journey swarm that serves. We serve. They will find. Zajímavé. No dobre, Ty si to- poďme pozerať niekomu. Si to ešte raz zapozeral? Find, Hej. free, Čo ti... Ja to neviem tak skipnúť? Dobre, skipol som. Ja si to nechcel pozerať. Kde máme ísť? Mali by sme mať... Tam, ne? Tu podľa mňa. Či? Tam? Neviem, odtiaľ sme podľa mňa prišli. Už neviem, ktoré dvere to boli. Počkaj, ty si bol... Čo? No odtiaľ sme podľa mňa prišli. Už neviem. Odtiaľ to sme došli. Find the ship's brig and rescue Kapitan KS. Dobre, dobre, ideme. Jak? Čo? To je hradné blúdisko, kamo to dalo, čo ti jebe. Ty si dali pri mne? Hej. Tu nejdeme naspäť, čo aj sú mŕtvi, Johnny Gažové. To lebo som teraz ich zabil všetkých.
Nie, je to len... Pozri, už Must sme be inde. in the brig. These look like holding cells. There are probably multiple detention stations. The captain must be in one of them. We need to keep looking for him. Asi nič, ne? We need to keep looking for them, povedala, ne? Hej, ideme ďalej. A inde? Neviem, poďme. Že inde? Zase ďalej. No, nebrazdne, však všade červené je. Aha. Nič sa nepovedal. Zilot. Kde? Vzadu. Čo vidím? Piči, nebo nedošli. To je zlá zbraň, toto. To bol na začiatku, ne? V tej lodi. Čo nás prebudil. Marines, lock and load your weapons. Let's be ready to move. Yes, sir. While the Covenant had us locked up in here, I overheard the guards talking about this ring world. They call it Halo. One moment, sir. Accessing the Covenant battle. Á, čiže ten svet, na ktorom sme sa volá Halo. According to the data in their networks, the ring has some kind of deep religious significance. If I'm analyzing this correctly, they believe that Halo is some kind of weapon, one with vast, unimaginable power. Then it's true. The Covenant kept saying that whoever controls Halo controls the fate of the universe. Takže nie planeta, ale zbraň. I have intercepted a number of messages about a Covenant search team scouting for a control room. I thought they were looking for the bridge of a cruiser that I damaged during the battle above the ring. But they must be looking for Halo's control room. That's bad news. If Halo is a weapon, and the Covenant gain control of it, they'll use it against us and wipe out the entire human race. Chief, No dobre, po tomto rozhovore dáme spíky, je? Yep. to beat the Covenant to Halo's control room. Bojel sa piči. Marines, let's move. Yes, sir. Zaj. Okay, sir. Shut the fuck up, sir. You Get have the fuck off, sir. I'm going to kill you, my sir. We should head back to the shuttle bay and call Ty for vy Eva. nebudeš hovoriť, čo mám robiť, more. Checkpoint done. Dobre, tak ja dúfam, že keď sa teraz akože vypneme, no tak sa tu aj vrátime na budúce. Ešte sa biješ? Napadli nás. No dobre, last checkpoint, resume, restart, endgame settings, není tu nikde save, bohužiaľ. Endgame. Jo. Tak checkpoint by mal znamenať... Uvidíme zajtra. Hej. Keď nás spávne zase tam, kde dneska, rovno dám uninstall. Das tak. Súhlasím. Alebo ideme ďalej na ďalšiu. No ako však tohto myslím Ahojkovi. uninstall. Dobre, ľudkovia, parádne to bolo opäť. Ja idem spať, lebo zomrem od spánku bez, no proste, Dobrú od noc. tsunami. Majky, díkes a vidíme sa potom v útorok.